No čítaj horoskop pre mňa. Potkan. Ľudia, ktorým prislúcha toto zviera, sú veľmi bystrí, očarujúci a veľmi životaschopní. Je, sedí. Všetko dokážu sedí. Dokážu si poradiť s takmer každou prekážkou. Namietka? So mnou si neporadí. Je veľmi k nám, takto si niekto to potom nezváta k nám, hej? Dobre. Dobre, čiže... Môžeme, 3, 4. Mne sa páči, že toto kričím, toto kričím, toto kričím, toto kričím. A tu som to precítil. Som to tam vytiahol trošku. Dúfal, že tu... Včera bolo vo Flande pár chalanov z Česka, prišli ma takto podporiť, dať si vaflu a nechali mi odkaz, aby som prišiel podporiť ja ich nedeľu o 12:00 do Hand Areny na ich florbalový zápas. Chalani sa dostali do finále! Chaloši skončili druhý a ja som maskot s pohárom, nádhera. Proste som súčasťou týmu, mám tuto pohár, mám dres, bolo to úžasné. Díky chaladi. Prišiel teraz kuriér a prevzal toto a že... Môžem sa opäť, že toto je ten dom, kde sa natáča, kde sú tí chalani. A ja len to viem, to je ono... Parádne, sledujem všetko, zdieľam všetko, pozdravte chalanov, najlepšie to videá. A že na vás sa sťahujeme, všetko viem. Ježiš, zlatý kuriér. Pozdravujeme pána kuriéra. Častejšie nám môžete nosiť alkohol. Jak to vieš? Asi to nebude nová práčka. Teraz ty trénuj. Perfektné. Ideme kúpiť kryštálové poháre a ideme sa naučiť, ako prasknúť kryštálový pohár len za pomoci hlasu. To musí byť zvuk. Takýto, ale na vyššej frekvencii a hlasný. Aha. To je ťažšie, ako som myslel. To není vôbec za to nie. Martina Schindlerová môže ísť do riti. Snažíme hlasom prasknúť tento pohár. Chlapci, hlasom pohár? Áno, ešte máme 8 minút. 8 minút máte ešte, hej? Áno. Bo ste homoši, môžem sa vás rôli pohľadí. Budete vyhrážiť, ak chceš niekoho vyhrávať. Debilko, počkaj. No s vami sa jedá oči, vidie normálne komunikovať, došli si sem ani asi nie. Pozri sa, jak si ma natačeš, teraz hlavom pozrie to, čo spravíš. Asi im ukážem, ako sa chováš, podľa mňa. Oni sú gejovia. Čiže, nevidíš? Vlastne party majú, Robo. Trtkajú sa. Vlastne káre potrebujete, do oby. Ďalší klasický pondelok po Dunajských Biskupiciach. Extrém. Neviem, či si pamätáte moje auto. Títo chlapci mi udali dokopy a ja neviem, ako finálne vyzerá, takže... Pimp my ride. Tvoje první auto. Tam? Tam. Seš ready? Nie. Môžem byť? Kámo. Wow! Ale choď do pi... Nie! To je jaký hrmot! Čo ste s tým spravili, chalani? Kokos! Yeah, don't you be now, no one said, cause today's the day that all our friends will join. That's what it's all about. We are in for fun. We want to all do join our cause. Let's get together. Party all together. Party all day long and party all the night. No stop. Let's get together. Party all together. Toto je bačové pitie. Toto je bača. Bača, ako si na tom?
Počúvať, Bača? Pán Michodňar, jak to zvládať? Á, tak čo vám poviem, v Bratislave sa inak veci dejú, jak na východze. A musím povedať, že výnimka, potvrdzuje pravidlo. Milí diváci, dajte like na toto video, pretože zdravie je dôležité.